Kristus medzi nami, volám sa Vierka a chcem sa s vami podeliť o svedectvo, ako Boh koná v mojom živote. Pred 9 rokmi som spolu s manželom prijala za spasiteľa a kráľa, Pána Ježiša Krista. Chodili sme do kostola na liturgie vo Vranove, kde sme boli pozvaní na kurz Filip. To pozvanie sme prijali s manželom. Nevedeli sme, čo nás tam čaká. Ale keď sme tam boli, tak naozaj sa nám otvorili oči a uvideli sme, že ako žijeme. Spoznali sme, že žijeme v tomto svete a že chceme zmeniť svoj život, že už nechceme takto ďalej žiť. Od toho dňa sa nám zmenil celý život. Začali sme chodiť už na liturgiu s radosťou, už nebolo to z povinnosti, ale s radosťou. Začalo sa meniť aj v našej rodine. Začali sme sa spoločne modliť. Začali sme slúžiť. Môj manžel začal slúžiť na svätej liturgii, kantoruje. Moja dcerka začala spievať v gospelovej kapele. Môj synček ministruje. A môj život tiež sa obrátil. Trápilo ma to, že som nebola vyštudovaná, nemala som skončenú školu. A tak som sa rozhodla, že pôjdem študovať. A chvála Bohu, s Božou pomocou som vyštudovala a zmaturovala som. Vďaka tomuto som si našla zamestnanie ako koordinátor dobrovoľníctva. A bolo potrebné vycestovať von, preč. A mala som s tým problém, lebo som nikdy nebola nikde sama. Ale Boh mi dal tú silu, že som ten strach prekonala. A teraz pracujem s kolegami, ktorí sú Slováci. A tiež som mala obavy, lebo som sa cítila menej cena medzi Slovákmi. Mala som obavy z toho. Ale tiež Boh tam vstúpil a dal mi pokoj v tomto. Teraz sme kolegovia, ktorí si rozumejú, sme priatelia a nemám s tým už žiadny problém. V prvom žalme sa píše, je ako strom zasadený pri vodných tokoch, ktorý prináša dobré ovocie v pravý čas. Teraz vidím aj na mojom živote a na mojej rodine, že to nie je len tak jednoduché, že prešiel aj čas 9 rokov a už vidím to, pomaly to ovocie, ktoré prinášame. Vidím to na mňa, na mojom manželovi a na mojich deťoch. A verím, že to bude Bohu na slavu a nám všetkým na radosť.